Videl som otázku z STV. Pán predseda, ešte takú doplňujúcu otázku. Ak by Slovenská národná strana bola v budúcej vláde, o ktoré rezorty by ste mali záujem? Či o tie, ktoré ste mali teraz? Alebo o ktoré rezorty by ste sa uchádzali? A respektíve, ako vidíte šancu, že by ste boli prípadne v budúcej vláde? Ja si myslím, že slovenský národ sa zobudí a pochopí, že pokiaľ Slovenská národná strana nebude v tej vláde, jak som už povedal, a budem to opakovať do nekonečna, tá vláda skutočne bude musieť byť ústretová k maďarským politickým subjektom. Jeden z tých subjektov podľa nás sa dostane do parlamentu a proste matematika nepovolí. Matematika, by som povedal skôr, triviálne počty nepovolia. Takže sa musia, ten, kto bude najsilnejší, bude sa musieť rozhodnúť medzi tým, že v podstate Slovensko sa dostane do veľkých problémov vo vzťahu k Maďarsku. Už len v tom vzťahu, keď vyhlási možno za týždeň, možno za 2 týždne maďarský parlament dvojité občianstvo. Skutočne, jak som aj na záver konferencie povedal, dvojité občianstvo vyhlásené maďarským parlamentom, to je začiatok vojenského konfliktu. Takto začala druhá svetová vojna, že Hitler dal dvojité občianstvo Rakúšanom, Sudetským Nemcom a Nemcom žijúcim v Poľsku. A na základe toho, že išiel ochraňovať ich práva, tak nastal Anschluss Rakúska, obsadenie Sudet, samozrejme potom obsadenie celých Čiech a Moravy a vojna s Poľskom. Lebo prvé výstrely boli v Gdansku. Tie ministerstva, v každom prípade by sme požadovali jedno silové ministerstvo, tak, jak som už povedal. To by sme teda požadovali a samozrejme podľa toho, koľko budeme mať percent. To je odvodené od toho, aby budeme mať viacej percent, tak budeme požiadať ďalšie 2, 3, 4 ministerstva.